Teraz sa budeme venovať problematike Cyrila a Metoda. Bolo to tak, že sa zjavili pred kláštorom, pred dverami, dve malinké deti, babetka. Pomenovali ich, pôvodné mená sú teda Cyril, Cyrilko, oni ho tak volali, že Cyrilko. A potom ešte Miško. Treba povedať, že napríklad ten Cyril, hej, on už od malička si kreslil, on normálne si kreslil obrázky, písmenka, nikto tomu nerozumel. Miško, neskôr pomenovaný Metod. Hovorí sa, že ich vychovával, že je lev. A oni zistili, že Miško rozumie reči zvierat, preto sa volá aj Metod, lebo on mal metódu, ako toho leva skrotiť. Prvá misia bola tá, že u nás to normálne Rastislav tam vládol, on to nezvládal, to Rasťo. Lebo u nás to bol trošku taký, ako bordel. My sme sa tiež trošku chovali tak, ako také malé zvieratka, možno aj práve preto tam týchto posadili, lebo predsa len ten Metod mal metódu na zvieratka, hej, a Cyril dostal vlastne prezývku, že filozof. Bol tak zadumanejší, že vedel, ako tak rozmýšľal a tak. Vymyslel to, že treba sa etablovať. Áno, treba sa etablovať. Cyril, tak on zobral Metoda, Miška. Prepáčte, teraz trošku odbočím, ale vidíte, hovorí sa, že boli dvaja, ale mohli byť aj piati, neviem. Tak oni sa vybrali na to naše územie. Najprv nastúpil Metod. Áno? S tou metódou, levou. Leo to celé upokojil. A potom nastúpil Metod, teda Cyril, ako od malička vedel kresliť. A to by ste nepovedali, že potom príde s tým, že vymyslí písmo. A tak teda bolo písmo, aj omše boli, všetci tomu rozumeli, chlapci dokončili misiu, no a museli sa teraz ako vrátiť aj oni, teda odkiaľ prišli. On mu hovoril aj, že teda Miško ako Metod aj s Levom, že tak Lev len vrčal, on že povedz mi, že povedz Cyril, vraciame sa, musíme ísť naspäť, splnili sme úlohu, bracho, bráško, povedz, ideme. Cyril hovoril, nie, ja cítim, že ešte tu by som mal zostať. A aj zostal. To je presne to, že hlaholika a neskôr Cyrilika. Áno? Si povedali brácho, spodali ruky. A každý išli svojou cestou. A teda Metod odišiel aj s Levom, nevieme kam. Cyril tu ostal, tiež nevieme kde. My sme sa umravnili a teraz si nažívame tu slušne a chodíme na omše. Lokál TV je môj život, viete ako? A keď chci, aby bolo aj tvoje, tak tu klikni subscribe a tu si kúp nejaké čongo pongo.